Založili sme do dvojky menší papier. Ideme ho dorezať. Naberá pekne. Pekne ho aj natiahne, nezachytilo absolútne nič. Pekne orezalo. Úplne v pohode chodí. Pokiaľ tam bola veľká rolka, tak ju zaseklo. Vyberieme. Ide pekne von hladko. Nejaký zvyšok papiera tam ostal určite, ale zrejme to padlo niekde do tých priestorov. Rolka je vonku. Ide úplne pekne. Skúsime ešte raz na novo založiť. Nabralo ju. Dáme orezať. Naťahuje. Úplne v pohode. Ani nezasekne nič. Vrátilo. Orezalo. V poriadku. Dáme vybrať. Vybereme von. Úplne v pohode. Vyberie.